A to je také veľmi zaujímavé, akože počúvať tie príbehy a trošku aj sledovať, že čo sa vlastne deje a čím prechádzajú. A predčerom mi jedna žena vravila, že no, bola som na operačnom sále a mi operovali niečo, tu nejakú cystu, ale je z Luhanska. Ale ako padla bomba, tak nejaká črepina preletela sklom. Takže už som bola vlastne zašitá, končili s operáciou, museli predĺžiť operáciu a nejakým spôsobom vybrať ďalší jaký šrapnel, ktorý som dostala. Že to sú také príbehy, alebo také, že máme dom a on akože v celkom dobrom stave, ale problém je, že tam padla bomba, ale tá bomba nevybuchla. A ja spievam, skáčem si, ty dobrý si, za všetko, co zdal si mi, spívam ti Ježiši a nezastaví ma žiadna zbraň. A no, akože zaujímavé, lebo tá naša predstava o živote, ako som hovoril minulý mesiac, je nemal by byť život nejak, že je naozaj taký rovný. A zvlášť, keď teda, neviem, keď ste zažili a ste boli okolo Božích vecí a teraz to všetko nadšenie, čo Ježiš nám ponúka, čo Pán Boh pripravil pre nás. A tá predstava moja bola v čase ako tínedžer, že však som mal dobrý život celkom, aj ako celkom dobrodružný, fajn, že ten život bude ešte lepší. Však nakoniec Ježiš hovorí, že prišiel som, aby som vám dal život a aby som vám dal ho v plnosti. Hej, že tá predstava toho plného života, ani som presne nevedel, ale mne sa zdá, že keď to počujem, že tak to bude niečo lepšie. Nie horšie. Ale isto to bude niečo lepšie. Čiže bude to ako táto priama cesta, pohodlná a dlhá cesta, ale fajná cesta. A všetko pôjde tak, ako má byť. To bolo z minula, hej. A ona, zdá sa, a nie pre nás, my sme na tej dobrej strane teraz, akože, lebo my môžeme pomáhať. Nie, nič lepšie, ako pomáhať. To je výsosť a požehnanie. Je oveľa ťažšie byť na strane, keď potrebuješ pomoc. A tá cesta skôr vyzerá ako táto v Rumunsku. Že je to komplikované a pomalé, zložité, nebezpečné. Nevieš ani kde a kedy spadneš a kam a ako to celé skončí. A teda vieš, kde to má končiť, ale tam veľa otázok. No a tak máme pred sebou takú tému, ktorú som si zobral z konferencie, ktorú sme robili, kde som o tomto rozprával, o téme, že život je skôr ako kľukaté cesty a častokrát ako slepé ulice. Čiže ten život je naozaj komplikovaný. A prejdeme si 5 kapitol, nebojte sa, prejdeme to spolu a pôjde to celkom, hádam, plynulo. Z Exodus. A budeme sa snažiť naučiť z toho príbehu, ktorý zažili Izraelci na ceste, pretože história je skvelá učiteľka. To je najlepšie, že keď sa pozrieme späť, môžeme veľmi dobre vedieť, že čo sa dialo, môžeme tomu rozumieť, dúfam, že sa z toho môžeme naučiť a nejakým spôsobom nám to môže pomôcť aj do života. A to je vlastne zmysel toho, aby sme vyšli trošku z takej ilúzie toho, keď sme možno dali svoj život Kristovi, že ten život, alebo Pánu Bohu, že ten život bude podľa nás, že sa naplní tá naša predstava, ako to bude dobre a tá naša predstava, čo je najlepšie pre nás. A tak. A začal by som možno otázkou, a to je, ak by ste si mohli povedať, ako ty si predstavuješ svoju zasľúbenú zem. A možno kedysi, a možno, že teraz trošku sa ten život upravuje, možno, že už je nejaký taký čas. Čiže máme nejaké, neviem, vidím, že sme tak po dvojiciach väčšinou a ak nemáš dvojicu, tak si nájdi niekoho. Tá otázka znie, že keď premýšľaš o niečom dobrom a pre teba, ak
ak sa považuješ, ak si kresťan, tak si odpovedz, dobre, ako som si to predstavoval, že čo to bude znamenať, že dám svoj život Bohu a ako ten život bude vyzerať, hej? Ako by mal vyzerať. A pre teba, ak si to neurobil, ak nepatríš, ak nie si kresťan, tak môžeš povedať možno, že iba to, že ako si predstavuješ, ako by mal vyzerať dobrý život. Máme na to nejaké 4 minúty, ale neviem, ako to budeme, ja to budem musieť asi stopovať na nejakom niečom. Takže 3, 4. Tak zdá sa, keď pozeráme na život, že je dobré sa a čím skôr zbaviť tej predstave, že jednoducho zomrem vo vysokom veku, úplne zdravý v noci a bez bolesti a bohatý. A poďme sa teda pozrieť na Mojžiša a na jeho príbeh. Zaujímavé, že keď Pán Boh predstavuje Mojžišovi ten obraz, tak on ho predstavuje nejako takto. Vyvediem vás z egyptského útlaku do krajiny, Exodus 3, 17 až 21, oplývajúcej mliekom a medom. Keď posluchnú tvoj hlas, pôjdeš so staršími Izraela k egyptskému kráľovi a poviete mu, stretol sa s nami Hospodín, Boh Hebrejov. Teraz máme ísť na trojdňovú cestu, na púšť a obetovať Hospodinovi, svojmu Bohu. Ja však viem, že egyptský král vám nedovolí odísť, iba ak ho mocnou rukou donútim. Preto vystriem ruku a zasiahnem Egypt rôznymi divmi. Pekné slovo div. Ktoré vykonám medzi nimi. Potom vás prepustí. V Egypťanoch vzbudím priazeň voči tomuto ľudu. Keď budete odchádzať, nepôjdete na prázdno. Každá žena si vypýta od susedky, od spolubývajúcej strieborné a zlaté predmety. Aj plášte, naložíte ich na svojich synov a na svoje céry. Čiže toto bola tá predstava budúcnosti, ako to bude vyzerať, keď Pán Boh bude viesť Mojžiša a jeho ľudí von z otroctva. Dôležitý je ten kontext, že izraelský národ je v otroctve, prišli tam ešte za čias Jozefa ako slobodní ľudia a počase sa našli tam ako otroci. A to otroctvo bolo už teda v dosť zlom stave. Vlastne na začiatku knihy Exodus čítame, že dokonca sa Egypťania tak báli Izraelcov, že ich žiadali matky, aby svoje deti teda topili v Níle. Čiže totálne otroctvo. Veľmi zle. A takto to predstavuje. A vyzerá to celkom dobre. Akože však v podstate tá predstava, sú tam divy, je tam vyvedenie, je tam, že Pán Boh donúti a tiež, že nepôjdete na prázdno. Čiže budete bohatí, keď budete odchádzať. Skvelá, skvelé. Problém je častokrát v tom, že Pán Boh nevysvetľuje celý príbeh. A že častokrát sa nachádzame v situácii, kedy máme pocit, že však by to malo byť takto. To, čo som ja počul, lebo my máme také selektívne počúvanie, že radi počujeme iba to, čo chceme počuť. Hej? A tiež to, že on nevysvetlí všetko. A prečo by aj mal, lebo keby to asi vysvetlil, tak neviem, že či by sa Mojžiš na to dal. Vlastne on sa na to nechcel dať tak či tak, lebo on zrejme tušil, že to asi nebude sranda. Ale nakoniec ten plán bol teda takýto, a tá situácia bola iná. Keď ja premyšľam nad tým, ako mňa Pán Boh viedol, dal som mu život na konci strednej školy, ako chlapec z takej nekresťanskej rodiny. A mal som pocit, že tak teraz to bude skvelé, lebo mám niekoho, ako ktorý mi pomôže žiť. A čo sa aj stalo. Ale oženil som sa, prišla inflácia a neviem, či asi tu nikto nie. To bola taká zaujímavá situácia, že padol komunizmus a keď maslo stálo 5 korún, teda čo bolo, teda hodne drahé, a zrazu, záleží, či to bolo pol alebo celé, no a zrazu stálo 20. No a problém bol, že to bolo so všetkým tak, čiže my sme mali našetrený na byt, vtedy sa nejako, že hypotéky alebo takto nie, ale to sa kupovali byty,
A mali sme stopera, že ideme kupovať byt, lebo však sme sa vzali, potrebujeme niekde bývať a zrazu ten byt stál z 20 tisíc, stál 100 tisíc v korunách. Hej? Jaké vtipné, že? A čiže vravím si, no to sa pekne začína, akože táto cesta s Pánom Bohom. A potom som mal celkom dobrú prácu a zdalo sa, že budem mať možnosť veľmi rýchlo zaplatiť to, čo treba. Ale Pán Boh, som jasne rozumel tomu, že ma volá, že poď do misie, nechaj biznis tak. Vrajím si, no to už len toto potrebujem, pretože problém bol, že vždy všetko, keď niečo robím, tak robím to rád. A toto som veľmi rád robil. No a to sa mi zdalo, že teda to nebolo moc čo. Potom naviac sme dostali správu, teda ako sme čakali bábo, že doktori sú nejak tak trochu nervózni, lebo máme nejaké zlé výsledky nejakých vyšetrení a hovorili nám, že asi teda, že vaše dieťa bude postihnuté a teda, že treba rýchlo niečo robiť. Vravím si, no tak to je skvelé. No a aby toho nebolo dosť, tak ešte v tom čase sme mali nejaké úspory na nové auto. A ja som rozumel, že Pán Boh ma volá do toho, že vieš čo, ponúkni tieto úspory jednej rodine, ktorá potrebuje bývať a má deti a by sa im zišli vaše peniaze, aby mohli bývať. Takže taká veľmi zvláštna kombinácia takého, vravím si, no tak dobre. A tých vecí bolo teda dosť. V jednom momente som mal pocit, že nasledovať Pána Boha je niečo také skoro ako to bude znieť hrozne, ale som sa pýtal, že nie som ja prekliatý alebo nejaký taký, že ako, není niečo so mnou nejaký problém, veď toto ako, že to sa, ako dokedy to takto akože ide byť. To tak naozaj má byť, akože, že zrejme ako, má ma vôbec Pán Boh rád. A mám pocit, že keď sledujeme príbeh Izraelcov, nakoniec poďme sa na to pozrieť, že čo ich na tej ceste, a do ktorej ich Pán Boh zavolal, čo sa im stalo? Tak, to je tá otázka. A prvá vec. A 5.9. Teda, prišli, hej, značením prišli ako kresťania, takí akože stretli Pána Boha, Pán Boh k ním prehovoril za faraónom a faraón na to reagoval. V ten deň dal faraón poháňačom ľudu a dozorcom nad robotníkmi príkaz. Už nebudete dávať ľudu slamu na výrobu tehal ako predtým. Nech si slamu zbierajú sami. Žiadajte však od nich rovnaké množstvo tehal, aké vyrábali dosiaľ. Nič im nezľavujte, lebo sú leniví. Preto volajú, chceme odísť a obetovať svojmu Bohu. Tých mužov treba zaťažiť tvrdou prácou, aby sa mali čím zaoberať a nedávali na klamné reči. Čiže výsledok toho, že Pán Boh mi niečo hovorí, má skvelý nápad, ja idem do toho, a zrazu to. Hej? Čiže zrazu sa nám sťažili pracovné podmienky. Menej zdrojov, to znamená, doteraz nám dodávali slamu v tom, čo máme robiť. Teraz si ešte musíme zohnať a ešte urobiť to isté množstvo práce ako doteraz. A čiže máme viac práce a na iných miestach tiež čítame, že ich byli za to, že nesplňali normy, takže občas ich vyšvácali. A v 5.21. Teda ľudia sa sťažujú. Vy ste nám pokazili dobré meno pred faraónom a jeho služobníkmi. Dali ste im do ruky meč, aby nás povraždili. Druhá vec, teda ľudia najprv súhlasili, že poďme do toho, ale keď sa toto deje, tak samozrejme Mojžišovi sa dostáva výčitiek od svojich vlastných ľudí. A oni hovoria, veď sa nám to iba zhoršuje. Jako však ono sa to má zlepšovať, a prečo sa to zhoršuje? Pokazili ste nám dobré meno. Tá predstava, tak to nie. No a potom 5.22 čítame, že aký to má vplyv na samotného Mojžiša. A idete s tým, teda do toho, nie je moc ochotne, ale nakoniec áno. A pochybnosti
Mojžiš sa obrátil na Hospodina a povedal: Pane, prečo si dopustil na tento ľud toľko zla? Na čo si ma vlastne poslal? Odvtedy, čo som predstúpil pred faraóna, aby som hovoril v tvojom mene, tomuto ľudu sa vodí ešte horšie a ty ho stále nevyslobodzuješ. Hej. Čiže počas tej jazdy, ktorú ideme životom, budeme mať pochybnosti a budeme si dávať otáznik, že naozaj takto som dobré, alebo som akože úplne mimo, alebo ako to je. Je to časť toho vedenia, keď nás Pán Boh vedie. Jednoducho treba s tým rátať. Je to tak. A 6.9. Privediem vás do krajiny, o ktorej som so zdvihnutou rukou prisahal, že ju dám Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi. Vám ju dám do vlastníctva. Ja som Hospodin, hovorí Hospodin. Ale Mojžiš to oznámil Izraelitom, no oni pre malomyselnosť a tvrdú robotu ho ani nepočúvali. Čiže v tom procese, ako ten, ktorý je líder a vedie tých ľudí, dokonca stráca tých ľudí, alebo sú v takom stave, že kvôli tej situácii a tým okolnostiam, v ktorej sú, ako majú, odmietajú absolútne počúvať. Takže už sa začína vypínať, že tak toto je, ako toto úplne mimo. Je to taký obranný systém. A čiže toto je nejaký taký proces že ideme do krajiny, ktorá oplýva medom a mliekom. Nebojte sa, všetko bude fajn. Isto, nebojte sa. Akurát bude to proces. No, a tak tu mám ďalšiu otázku. Pri jeho nasledovaní, keď ťa Pán Boh zavolal, mal si niekedy pocit, že toto je miesto, že si sa dostal z dažďa pod odkvap, aby som to preložil? Mal si niekedy pocit, že to je, a pri akých situáciách, že však to je horšie ako predtým? Čo to bolo? Kvôli tomu, že počúvaš, čo, kde ťa on volal. Ak si niekto, kto to nemá takú skúsenosť, že by išiel za tým, čo Pán Boh hovorí, tak môžeme urobiť takú verziu akéhokoľvek príbehu, kedy si mal pocit, že sa dostal z dažďa pod odkvap. Dáva to zmysel? 4 minúty, 3, 4, teraz. Hej. Príbeh pokračuje a pokračuje tým, že Mojžiš dostáva nástroj do rúk, palicu, ktorá sa premieňa na hada, a tá má ilustrovať to, že jednoducho za tým je aj nejaká moc, že to sú nie len také ako rečičky, že keď príde pred faraónom, aby mal nejakých dobré karty, s ktorými môže hrať. Faraón teda hádže palicu na zem a Mojžiš a tá sa premieňa na hada. A faraón zavolá svojich čarodejníkov, to je zaujímavé, oni robia to isté, deje sa to isté, akurát, že ten Mojžišov had, alebo ten Boží had, zje a požerie všetkých ostatných hadov. Ale s faraónom to ani nehne. A dostávame sa do takej ťažkej otázky alebo témy, a to je zatvrdzovanie srdca. Že začína proces zatvrdzovania srdca. A otázka je, že čo to je. Ja som, ako som teda nad tým rozmýšľal, ja mám pocit, že keď hovoríme o zatvrdzovaní srdca, že to je vlastne taký nejaký proces, v ktorom presviečaš sám seba, že tvoje pôvodné stanovisko je pravdivé. Hej? Čiže máš nejakú predstavu o živote a niečo sa ti deje a ty si vravíš, aha, mám pravdu. Je to tak. Neuhnem. Musím si takto, lebo nejak sa mi to potvrdzuje. Čiže je to nejaký takýto proces. Je to ťažký proces. A ako keď pozeráme na, teda do písma, tak tam sú také tri oblasti, keď sa hovorí o zatvrdzovaní. Prvá oblasť je, že faraónové srdce zatvrdil Hospodin. A je to 9-krát napísané, že to je nejaká taká, že Hospodin má v tom prsty. Hej? A potom tam tiež čítame 2-krát, že faraón si sám zatvrdzuje svoje srdce. Čiže on nie je nejaký taký, že iba ako to sa mi stalo, ale že nejakým spôsobom aj on má
svoju spoluúčasť na to a pracuje na tom, aby jeho srdce bolo zatvrdnuté. A potom je tam také nejaké neutrálne, že faraónové srdce sa zatvrdilo 5 krát. Není celkom jasné, že či sa zatvrdilo, alebo prečo sa zatvrdilo. A môžeme to zobrať, že kvôli nemu. Čiže, lebo tak faraón chcel. Veľká otázka je, že a neviem, či ju chcem vôbec riešiť tuná, že do akej miery sme pánmi svojho vlastného srdca. Veľká otázka. A dostávame sa do otázok predestinácie alebo možno, že nejakého takého fatalizmu, že aha, mne je také určené tento údel, hej? A ako niekto vraví, že no ten Judáš, tomu bolo určené, on chudák, on vlastne musel zradiť toho Krista. A čo mal robiť? No len keď to dáme takto, tak potom sa tak vyvinujem trošku, lebo tak chudák, tak, je ten, tak sa mu to stalo a hej, on za to vlastne ani nemôže. A to je ten problém, že keď by sme to zobrali týmto smerom a no, vlastne už som to začal rozoberať, čo som nechcel. Veľká otázka, čiže nejdem tam, lebo mám strašne veľa myšlienok, ale vravel som si, ako som nad tým premyšľal, že by bolo skvelé, keby sme si urobili takú nejakú, možno niekedy takú tému a zobrali si a sadli si na to, lebo je to obrovská vec. Ja osobne si myslím, že faraón mal v tom svoj podiel, že aj on pracoval, lebo aj chcel, že to nebolo také akože nevinné, že sa mu to stalo a teraz no chudák, tak pán Boh ho zatvrdil a on nemohol ako inak. A ja mám pocit, že stále môžeme nejako inak, aj keď úprimne je to zložité, lebo predstavte si teraz tú situáciu a jeden veľký líder mocnej ríše, takmer cárstva, že by teraz zmenil názor. Hej. Rozumieme, o čom hovorím, že je to strašne zložité, že som tam vylial teraz niekoľko miliard do tejto vojny peňazí a teraz poviem, že čo, nevyhrali som Berent, ako to sa nedá celkom dobre dať späť. Že to zatvrdzovanie ide nejakým spôsobom ruka v ruke s našimi skutkami, že urobím, sa rozhodnem takto, potvrdím to, čo som si vždy myslel, urobím nejaký krok, nejaký čin, potom urobím ďalší a ďalší, až sa dostanem do bodu, kedy je veľmi ťažko sa vrátiť späť a očakávať, že cár urobí pokánie. Jako kiež by. Ale tak či tak príde o hlavu, hej, tu na fyzicky. To je akože, lebo ak ho urobí. A ak ho neurobím, tak on pôjde len tým smerom, ktorým išiel. Je to strašne zložité. Dobre, nechcel som tam ísť, prepáčte, odbočka. No, ale otázka je, že do akej miery sme my na tejto ceste? Lebo pán Boh, buď hovoríme o zlomenosti srdca, buď láme naše srdce na to, aby sme boli poddajní a aby sme sa nechali ním viesť, alebo naopak, deje sa to, že naše srdce zatvrdzuje. Vlastne aj v Zjavení sa o tom píše, že keď by bolo, že nie si ani studený, ani horúci. Že si vlážny. Keď by si bol studený, tak aspoň vieš, že kde si a na čom si. Alebo keď by si bol horúci, tak to by bolo skvelé, lebo si na správnej strane. Ale tiež, že si taký nejaký neutrálny, tak to je problém. On nás chce dostať do nejakej pozície, aby sme zaujali svoje stanovisko. No a mám tu otázku. Hej. Čiže srdce človeka musí byť buď zatvrdnuté, alebo musí byť zlomené. Hej? Na nejakú smeru, na nejakú stranu. A tu sú moje tri otázky, ktoré súvisia s tým, že aké okolnosti ťa vedú k tomu, že zatvrdzuješ svoje srdce voči Bohu a aké okolnosti skôr cítiš, že mekčia tvoje srdce. A možno na akej ceste si teraz? Môžete si vybrať čokoľvek z toho, z takéto otázky. Máme opäť iba 4 minúty, dobre? Neviem, či to je zrozumiteľné. Prepáčte, teraz som zaril hlboko, ale to je život. 4 minúty, ideme teraz. Zlomenosť súvisí so stratou našich vlastných snov.
o tom, ako by to malo byť, o tom, čo vlastníme, kto sme a možno o našej predstave spravodlivosti. A je zaujímavé, že doktor lieči ranu a ďalšou ranou. A neviem, či ste niekedy podstúpili nejaký zákrok, ale v podstate napríklad, ak máte problém s kolenom, kde je rana, tak musí prísť k ďalšej rane, aby koleno mohlo byť vyliečené. Vtipné potom je, že doktor vám povie, že no teraz už je to koleno zdravé, bolí vás všetko. Musíte chodiť, akože tu dom musí, lebo inak, ak nebudete chodiť, tak to bude problém. A čiže riešenie života za našich predstav cez ťažké situácie je ako taká normálna, všedná a všedný proces toho liečenia, aby sme sa dostali tam, kam sa potrebujeme dostať. Toto je nejakých 10 rán, o ktorých čítame v knihe Exodus, a ktoré teda prišli na Egypt. Problém je, že niektoré tie rany sa týkali aj izraelského ľudu. No to nebolo tak, že ako my sme mimo obligo, hej? Že zrazu není dobrá voda, nemáme čo piť a že teda Gošene, alebo tej časti, hej, na Vlčincoch, kde bývali Izraeliti, takže tam voda dobrá je, alebo že muchy a tak ďalej. Niektoré sa vyhli a niektoré vôbec nie. Hej? Alebo niektoré len čiastočne. A skvelé je, že tá posledná rana, to je 10. smrť prvorodených, tiež sa vyhla, ale iba za určitých podmienok. Hej? Že aj Izraeliti museli niečo spraviť, aby sa im vyhla. Neviem, Maďo, ty sa hlásiš, či len tak máš ruku. Dobre. No a v podstate tá 10. rana, to, že prichádzajú Egypťania o svojich prvorodených, o svoje deti, až to deti, veľmi citlivá oblasť, a prinútila faraóna, že povedal, že dobre, tak choďte. A dokonca sa stalo to, že dostali Izraelci rôzne šperky a všeličo také pekné a drahé na cestu a idú teda na cestu domov. Dostali požehnanie, aby mohli ísť. Tak problém je, že keď máš zatvrdené srdce a zrazu to napätie, zrazu vidíš, že však vlastne oni odchádzajú s tvojim nejakým imaním a s tvojimi drahokamny, tak on ti to doklikne, že ty to vlastne nechceš, lebo to srdce ti povie, že pfú, ale toto takto nemá byť. No a tak čítame tento text, že vlastne ako oni išli a Izraelci vyšli, tak faraón nastupuje do tých vozov a vlastne ich prenasleduje. No a problém je, a teraz sa dostávame do tej témy takých ako slepých ulic, že ako biblisti, ktorí na tom pracujú, tak vravia, že sú také dve potenciálne miesta, že kde Izrael sa nachádza v čase, keď Egypťania ich prenasledujú. Sú to buď, bude to toto miesto, alebo toto miesto. Ale v podstate obidve tie miesta sú vlastne slepou ulicou, lebo máš more, no a vlastne si skončil. Hej? A teraz oproti ide, hej, tak nemáš kde uhnúť. Úplne slepá ulica. Akože veľmi, veľmi ťažké. Kým predtým sa nám mohlo zdať, že však to mohli zvládať celkom dobre tých 10 rán, tak to tiež nebola celkom pravda, lebo nevedeli, ktorá to rána bude. Že po ktorej ráne už teda ich prepustí, lebo to Pán Boh nenapísal do toho plánu. Tuto je to totálna, akože totálny koniec. No a v 14. kapitole, 12. verši čítame, že v podstate a sú tie otázky v slepej ulici. Nebolo nám dobre v Egypte? A nebolo tam dosť hrobov, aby sme zomreli? Museli sme ísť tu? Dovedol si nás sem, aby sme pomreli na púšti? Čo si nám to urobil? Prečo si nás vyviedol z Egypta? Či sme ti nehovorili už v Egypte, nechaj nás na pokoji, budeme slúžiť Egypťanom. Veď bolo lepšie slúžiť Egypťanom, ako zomrieť na púšti.
No a tak základná otázka je, prečo Pán Boh vedie cez kľukaté cesty a prečo nás vedie do slepých ulic? Môžeme teraz si dobrať nejaké 2 minúty a skúste brainstormovať medzi sebou, že prečo to musí byť takto zložité? Že aký to má osoch? Ako, má to vôbec nejaký osoch? Má to nejaký význam? Čiže otázka je, prečo nás Pán Boh vedie na kľukaté cesty a do slepých ulic? Veď predsa každý vie, že priamo je lacnejšie, priamo je rýchlejšie, priamo je efektívnejšie a priamo je aj bezpečnejšie. A tá prvá vec je to, čo som spomínal, že to, čo potrebujeme urobiť, a to je, to platí, myslím, že pre každého človeka na tejto zemi, že potrebujeme dostať obnovené srdce, že potrebujeme mať zlomené srdce. Lebo zlomené srdce, len aby sme rozumeli, že čo mám na mysli, je niečo, čo nám pomáha lepšie rozumieť životu, byť viac človekom, byť naozaj tým, kým máme byť. Mužov a ženou, ktorá je z mesa a kosti, ktorý dokáže milovať, ktorý je teda človek s veľkým Č. A na to potrebujeme zlomeného ducha a v takom zdravom slova zmysle, nie v zlomenom, že som zlomený a teraz už som skončil, nežijem. Nie. Totiž takáto kľukatá cesta nás vytrenuje v rozlišovaní. A práve v týchto situáciách sa veľmi dobre dá naučiť to, že teda, ako som spomenul, zaujmeme stanovisko. Povieme si, aha, toto je dobré, toto je zlé. A takto sa zachovám, takto sa k tomu postavím. Veľmi dôležité. Keby to nebolo, tak v princípe nevieme ani takéto nejaké stanovisko zaujať. Druhá vec je, že cesta posilňuje náš charakter. Pretože keď sme v ťažkej situácii, tak sa učíme. Učíme sa vytrvať, učíme byť sa trpezlivý, učíme sa porozumieť, áno, čo to znamená obeť, že toto, tento svet není kvôli nám a že sa všetko má točiť a bude točiť okolo nás. Ale nie, že my máme byť tí, možno, ktorí sa máme točiť okolo niekoho iného. A cesta nám umožní tiež tešiť sa na neho. Totiž keď sme v takejto situácii, tak potrebujeme mať nádej. Pretože ak máme predstavu, že toto, čo tu žijeme, je raj na zemi, alebo že toto je ten raj a nič iné nie je, no tak to bude mať vážny problém, lebo to je obrovský omyl. My nie sme, toto nie je raj. Toto nemá byť zem, kde teda má byť všetko, ako si my zmyslíme, alebo že bude úplne dokonalá, povedzme, že bude bez vojen a tak ďalej a tak ďalej. Nie, toto je len zem. Ale to, že sme v takej situácii, je to pripomienka toho, že to lepšie ešte len príde. Vlastne to najlepšie ešte len príde. A to nám dáva nádej a radosť do budúcnosti, lebo je niekto, kto má náš, teda svoj raj pripravený pre nás. Ale musíme ešte vydržať. A potrebujeme byť na tom nejakým spôsobom zdokonalení a na to pripravení. A cesta nám tiež, takáto kľukatá cesta nám umožňuje vidieť ďalší cieľ. Lebo ako ideme, tak je veľmi ťažko vidieť, že ja ukážem vám to na takomto na obrázku. Povedzme, že sme na hrebeňovke v Tatrách a keby sme ukázali, hej, povedzme, malému dieťaťu, že no, tak dostaneme sa tam a povedzme, niekde hmle je ďalší ten to miesto, hej, ten cieľ, kam máme prísť. No tak nám zdúbka. Ale tým, že máme také krátke cieľy, že teraz, dobre, tuto zatočím a potrebujem sa tu dostať, že keď sa to tak nejako rozdrobí, zrazu zistíme, že sa tam dá dostať a že sa nevzdáme úplne na začiatku. Ale keby som vedel, že asi čo ma čaká, keď ma Pán Boh zavolal a že teda podnásleduj ma, tak si vravím, že neviem, či to chcem podstúpiť. Teraz môžem už povedať, že aspoň doposiaľ, že fú,
To bolo skvelé. A stálo to za to, lebo to stálo za to. A v tom pomáha, keď že nám teda kľúka tá cesta pomáha vidieť ďalší a ďalší cieľ, ktorý je pred nami. Cesta nám tiež otvára nové zdroje. Totiž keď sme v takýchto situáciách, máme obrovské príležitosti zrazu stretnúť nových ľudí. A inak by sme sa nikdy nestretli. A možno zažiť niečo, čo by sme inak nezažili. Práve preto, že sme v v ťažkostiach. Je to úžasná príležitosť. A niečo radostné, niečo skvelé, ktoré keby sme nedostali, tak náš život je jednoducho chudobnejší. A tiež táto cesta, tú kľukatá cesta nám znechutí mať túžbu vrátiť sa späť. Lebo keď sa pozrieme späť, vravím, že to už naspäť nejdem, už musím ísť len dopredu. Čo je tiež skvelé. A vlastne my to aj čítame v Exodus 13. kapitole 17. verže, že Boh neviedol cestou Izraela, ktorá vedie územím Filištíncov, ktorá bola kratšia. Boh ich, alebo povedal, keby ľud videl vojnu, mohol by odchod oľutovať a vrátiť sa do Egypta. Preto ho Boh viedol okľukov cez púšť. Čiže toto je skôr na strane ochrany, aby nechceli vidieť, alebo aby nevideli, lebo to už by bolo moc a oni sa tam ešte dostanú. Ale jednoducho, kľukatá cesta nám nedovolí vrátiť sa späť. A pomôže nám zabudnúť na cestu späť. A tá posledná časť je, posledný dôvod je o tom, že cez kľukatú cestu sa Pán Boh chce osláviť. A z jeho slávy aj my môžeme mať trošku slávy, čo je na tom úplne skvelé, keď sme na jeho strane. Čítame 14.4. Na faraónovi a na celom jeho vojsku sa oslávim a Egypťania poznajú, že ja som Hospodin. Keď Izraeliti videli mocnú ruku, ktorú Hospodin vystrel proti Egypťanom, ľud sa bál Hospodina. Uverili Hospodinovi a jeho služobníkovi Mojžišovi. Čiže celý taký ten väčší obraz toho, že prečo sme na kľukatých cestách je, aby sme na konci mohli povedať, že náš Boh je veľký Boh. Je úžasný. Prišiel s riešením a je taký, ani sme nemali ani predstavu o tom, aký je. A aby on získal viac slávy. Je tu trochu taká komplikácia, že prečo Pán Boh chce viac slávy. Veľká otázka je, ktorú majú ľudia, keď počujú o kresťanskom hedonizme, je to, že ako nemôže byť Božia vášeň po sláve hriešnou formou narcizmu alebo megalománie. Hej. Lebo ak ty túžiš po svojej vlastnej sláve, tak to je ako komplikácia. Toto je opäť veľká obrovská téma. Ja tam moc nechcem ísť, ale na to odpoviem a tým vlastne ako asi musíme aj skončiť a skončíme, je to, že Božia vášeň po jeho sláve je esenciou, základom jeho lásky voči nám. A narcizmus a megalománstvo nie je láskou. A inými slovami, jeho sláva sa oplatí pre nás. Pretože ako náhle začneme uctievať sami seba ako ľudí, tak máme obrovský problém. Potom sa my staneme Bohom, ale tým, že nie sme dokonalí, tak potom vlastne uctievame modlu a sme vlastne, dostaneme sa do koncov. Je to problém. A preto aj veľký anglikánsky katechizmus vraví a začína, čo je ultimátny cieľ človeka? Najvyšší cieľ človeka je Božia sláva a večná radosť v ňom. A tak moja výzva je, nezdráhaj sa jeho prestavbe, jeho pôsobeniu, neodmietaj jeho zlomenie a neber mu jeho slávu. Prečo? Lebo keď pozerám subjektívne na svoj život a pozerám na to, čo Pán Boh robil a robí, tak musím povedať, som šťastný, že som sa rozhodol pre jeho cestu. Nevymenil by som ani jeden deň. Pretože to, čo som si ja vysníval, bolo plitké, bolo hlúpe, bolo malé, bolo sebecké, bolo iba moje. Ale to, čo je jeho, to stojí za to. Tak nech nám dá Pán Boh tomu
a silu, odvahu a hlavne jeho. Amen.